Za oddelenie kultúry, mládeže a športu a mesto Žarnovica by som vás chcela pozvať na niekoľko podujatí, ktoré sme si pre vás začiatkom decembra pripravili. Pre malých, ale aj veľkých, už tradične v utorok 5. decembra o 16.30 v parku na ulici Andreja Sládkoviča privítame spolu Mikuláša. Mikuláš so svojimi pomocníkmi, Anielom a Čertom, budú v čase od 15. hodiny prechádzať na koči ulicami mesta a rozdávať deťom sladkosti. V parku o 16.30 po slávnostnom rozsvietení vianočného stromčeka a celé vianočnej výzdoby v meste sa na pódiu v mikulášskom programe vystriedajú deti z nášho mesta. Už tradične v tomto predvianočnom čase vás chceme pozvať na vianočné trhy, ktoré sa v našom meste budú konať 15.12., čiže v piatok 15. decembra od 9. do 19. hodiny na mestskom trhovisku. Príďte prežiť nezabudnutelnú predvianočnú atmosféru, okrem možností nákupu darčekov, vlastnoručne vyrobených vianočných ozdôb, vianočného pečiva, punču či vianočných oblátok, bude pre vás pripravený aj program od 10.30. V bohatom programe sa opäť prestriedajú deti z základných a materskej školy nášho mesta, taktiež folklórny súbor Kopaničiari z Kopaníc, spevácka skupina Prameň, spevácky zbor Žarnov a hudobná skupina Ranč. Príďte si vypočuť vianočné koledy a ochutnať tradičné vianočné dobroty. Bližšie informácie pre predajcov získate na klientskom centre mestského úradu telefónne číslo 045 683 0019 alebo na www.žarnovica.sk. Okrem týchto podujatí vás chceme pozvať aj na také podujatie, kde si rodičia a deti môžu odýchnuť pri roztopašnej bábkovej rozprávke s názvom Babička z vajíčka. Rozprávka je o obyčajnom vajíčku, ale za to s veľkými zázrakmi. Predstavenie divadla Piky, ktorý mnohí z vás poznajú aj z televíznej obrazovky ako Ela Hop, sa bude konať v nedeľu 17.12. o 16.30 v Kultúrnom dome. Vstupenky si môžete zakúpiť 11.12. v Mestskej knižnici alebo v deň predstavenia od 15.30 vo vestibule Kultúrneho domu. Vstupné pre detičky je euro 50 a pre dospelých 3 eurá. Tešíme sa na vašu návštevu. V mesiaci november v základnej umeleckej škole prebehol ďalší zo série interných koncertov žiakov základnej umeleckej školy hudobného odboru. A tento mesiac, teda vlastne v novembri, naši žiaci ešte vystúpili aj na výročnej schôdzi Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a takisto pri oceňovaní darcov krvi. No a v tomto mesiaci, v mesiaci december, chystáme ďalší interný koncert žiakov hudobného odboru základnej umeleckej školy, ktorý sa bude konať v stredu 6.12. o 16.00 v hudobnej sále základnej umeleckej školy. Ďalej chystáme výtvarnú výstavu žiakov výtvarného odboru základnej umeleckej školy s vianočnou tematikou a tá začne 15.12. a bude trvať do 21.12. v čase od 12.00 do 17.00 a bude vlastne vo ateliéri základnej umeleckej školy tu v Žarnovici. No a na čo sa najviac tešíme a na čo vás už chcem teraz dopredu pozvať, je náš zimný koncert, ktorý sa bude konať 19.12. v utorok, a to večer o 17.00. A vystúpia na ňom žiaci vlastne všetkých odborov základnej umeleckej školy, teda hudobného, literárno-dramatického odboru, ako aj tanečného odboru. A vlastne spestria to aj žiaci výtvarného odboru. Takže srdečne vás pozývam na tento koncert, veľmi sa na vás tešíme. Tieto dva týždne nás čakajú nasledovné aktivity. Hneď v utorok 5.12. zaujímavý útvar Prvosienka vystúpi na vítaní Mikuláša o 16:30 v meste Žarnovica, na ktoré vás srdečne všetkých pozývam. A v dopoludnejších hodinách sa odohrá futsal stredných škôl na strednej odbornej škole v Žarnovici.
Vo štvrtok 7. decembra organizujeme kolkársky turnaj Zober loptu a nie drogy pre chlapcov základných škôl v okrese Žarnovica. No a posledný, teda potom ten týždeň 12. organizujeme stolný tenis okresné kolo v strednej odbornej škole v Žarnovici a jedná sa o stolný tenis chlapcov a dievčat stredných škôl. Takže toto sú akcie, ktoré nás čakajú najbližšie 2 týždne. Mesto Žarnovica aj tento rok v jesenných mesiacoch zrealizovalo výsadbu zelenie na verejných priestranstvách v meste Žarnovica prostredníctvom zahraničnej firmy. Vybrali sa vhodné dreviny a kríky na výsadbu a vyberali sa aj plochy, ktoré by boli vhodné na na ich výsadbu. Prvou takou vybranou plochou bola tranatá plocha pri základnej škole 2. stupňa na ulici Fráňa Krála. Tam sa vlastne dosadili kríky rodu Weigelia v počte 60 kusov a vysadili sa aj nízkokmenné stromy. Sú to vlastne z rodu sliviek, ktoré budú mať listy bordové okrem vlastne jesene a zimy. Takže budú tak oživovať ten vlastne priestor pri základnej škole. Ďalej sa vysádzali klobosné jabory, a to na ulici Partizánskej, miesto líp, ktoré vlastne rástli poniže bývalého nábytku pred starými bytovými domami. Ďalšia vysadba bola zrealizovaná aj na ulici, na začiatku ulice Majovej pri Klakovskom potoku smerom od Mrdliny k prvému mostu a vysadili sa tam tiež opäť slivky s bordovo sfarbenými listami. Pred 2 týždňami bola táto zahradnícka firma nám vysadiť ešte 3 javory globálne, a to na mieste vybudovaného nového parkoviska na ulici Fráňa Krála pri bytovom dome 883. Tak vysadili sa tam 3 stromy, nakoľko tam bol nutný výrub predtým iličnatých stromov, ktoré vlastne prekážali vlastne realizácii tohto parkoviska. A namiesto týchto stromov sa teda vysadili nízkokmenné stromy globózneho tvaru, ktoré tiež skrášlia parkovisko. Mesto Žarnovica plánuje pokračovať vo výsadbe zelenie aj budúci rok. Opäť bude vyberať vhodné plochy na ich výsadbu a už teraz sa vlastne tešíme, že mesto Žarnovica bude opäť o niečo zelenšie.